Klame, klame. Sme takýto psíčkári. Nemám plnú motiky. Pusej, Matej, takto sa to robí, čo? Piškotové prdy. Piškotové prdy? Krásne Vianoce. Ahojte kamaráti, takže ideme na to, ideme zdobiť vianočný stromček. K tejto príležitosti som sa ja rozhodla zvoliť takýto outfit. Moja mamička zase takýto, módna ikona, pozrite na tie gorále a na tie vianočné uši. A Million Lady, známa star z Instagramu, vyzerá takto. Je, to je kus. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Takže poďte s nami zdobiť vianočný stromček. Veľmi sa na to tešíme a túto aktivitu milujeme. Santová Milenka. Pripravuje stromeček, ktorý vyzerá cca takto a najlepšie je na tom, že je na rebríku v platformách. Tu sa už natáčajú vianočné TikToky. Rýchlo, vypuchne tam gula. Tu môžete vidieť, ako nasadzujeme na vianočný stromček vianočné svetielka, lebo bez vianočných svetielok vianočný stromček ani nie je vianočný stromček. Môžeme tu vidieť nádherný zadok mojej mamky a mňa skúšajúcu sa, že... A takto už vyzerajú svetlá, keď svietia. Je to neskutočné, nádherné. A tak... Poďte sem. Ahoj, kokunko, ahoj. Ahoj, ukáž to takto. Je, ahoj, Majko, pozri, aký krásny. Bi. Bi. Je taký to krásny. A medzičasom na stromček už pribudli tam nejaké ozdobičky prenádherné. A začína chytať, jak sa hovorí, formu. Mamina kričí na psov v pozadí a to je vždy najkrajšie počas vianočných sviatkov. Čo sa týka zdobenia stromčekov, tak ja som vždy ten najväčší pracant a majster. Čo sa týka aj estetiky a preto... Ďaká tebe vyzerá stromček. Ďaká mne vyzerá tento stromček tak krásne. A urobila som si aj návrh, náčrt, následne som po mnohých obchodoch tu aj v zahraničí hľadala vhodné ozdoby, ktoré by som mohla využiť na zdobenie. Klame, klame. Dajte 3 srdiečka do komentára, keď chcete vidieť teraz twerk. Aj keď nedáte, tak vám ustraviť. Stromček medzičasom vyzerá takto, pribudlo tam spoustu ozdob, najmä tých bielých a takých tých dekoratívnych kúskov, ktoré robia ten stromček naozaj ako z nejakej výkladnej skrine nejakého kvetinárstva, takže je doplnený. A tuto som sa vám rozhodla ukázať ešte maminkinu perníkovú dedinu. A toto si robila vlastne ona sama s perníkov, tieto domčeky, takže ona je taká šikovná a má rada takéto prkotiny. Keďže si žijeme, ako by bola každý deň sobota, takže po dobre odvedenej práci... Si nalejeme šampáňo a ideme osláviť kus dobrej roboty. Do psej matere, takto sa to robí, čo? Hovorí premiér, takto sa to robí do psej matere. Takýto stromisko, mocný. Mami, mňa by zaujímalo, že ako vyzeral vianočné zdobenie, vianočný stromček počas komunizmu? Tak farebné ozdoby, gule, otrasné, ako z roku, ja neviem, môj miláčik, ale sme viazali salónky, domotané sme ich mali, alebo sme mali len tenkú cvernu, niekedy sme to dávali na papier, ten, jak sa volá, krepový, sme hlasno, nastrihali, no. A potom, keď sme nemali na papier, tak sme dávali na tenké nitku, no. A to domotané, dávali sme si to na stoličku, na to, jak sa oprieš, na to operadlo, áno, tam sme ich vešali. A potom, keď sa to domotalo, takú guču sme tam hodili na stromček. A boli sme spokojní, ale do rána tam chýbalo polovička salónek a mávali sme tie biele, otrasné, chuťovo. Ale teraz, keď si na to spomeniem, nie, u nás na Slovensku to sa vyrábalo, len sa zabudlo, jak sa volali. A teraz by som si ich dala, lebo by som si spomenula na detstvo. Na čase dávno minulé. A staval sa stromček 23. decembra, že? A niekedy, no a večer sme to robili. Večer až. A prečo teraz ho robíme v novembri? Lebo ho potom mám maličko, pár dní len.
A kto má dlhšie Vianoce, ten si šťastnejšie žije život. Neho mám potom 2 mesiace, mi to nevadí vôbec. No, my ho budeme dávať dole až v apríli. Alebo sa teším, príde dcera zo Škótska, príde druhá dcera, príde druhá dcera. A my sa takto ľúbime. Ja mám Brežďov. Vytiahol si už vianočné dekorácie, štúdia hovorí, že ľudia, ktorí zdobia na Vianoce skôr, sú šťastnejší. Takže toto je dôvod, prečo máme vianočný stromček už teraz? Áno, presne preto to. Tak už potom to je jasné. A ideme si na čampáňu. Hezky. No, ona si všetko musí natočiť. Ja som taký influencer. Takže ju určite sledujte na Instagrame. Červená Fox, a.k.a. Million Lady. That's me. A všetci ma musíte sledovať. A všetci jej musíte lajkovať, komentovať. Takáto kočka precestovala veľa krajín sveta, Million Lady. Všade som bola, všade, všade. A kde si bola najďalej? V Austrálii. A koľko si tam letela? 21 hodín. My sme takíto psíčkári. Jak ťa on miluje. Aj Majko ťa miluje. A ideme otvoriť čampanské. To si zaslúžime. Lebo oslavujeme každý deň. Oslavujeme krásne. No, vyzdobený stromček oslavujeme aj našim psíkovia. Zlatili prdol. Usutovo na výščo. Piškotové prdy. Piškotové prdy prediatí psi. A prečo im dávate piškoty, mladá pani? Jaký smrad, ty kokos. Piškotové prdy. Takže viete, ktorý to bol? Priznajte sa. Koko alebo majúško? Ako to smrdí? Fú, ty kokos. Ty cítiš piškotový prd? Nie. Ja ho začínam cítiť, môj. Hovorím, to strašne smrdí. Musíme otvoriť a perečka. Nemám pneumatiky. Nemáš pneumatiky, však si štíhlomka. No, spokojná s robotou. Poď, starka. Ideme si urobiť bumerang, kde spolu pripijeme. Na lepšie časy a krásne Vianoce. Nám všetkým, pecka. Život je jedna veľká oslava. Tak na zdravie, starka. Počkaj. Ho. Na zdravie, Beruška. Ideme na to. Až do dna. Drahí kamaráti, ak sa nám páčilo toto vianočno vyzdobovacie stromčekové video, tak mi určite zanechajte like a odber do komentárov. 3 srdiečka už štandardne, aby sa nám splnili vaše najtajnejšie túžby. Postavte si aj vy stromček čo najskôr. Nech máte dlhšie vianočné obdobie, plné lásky a krásnych baječných chvíľ. Samozrejme, keď nás chcete ešte viac podporiť, tak môžete odoberať moje Hero Hero, kde mám extra videá, ktoré nemôžeš vidieť tu na YouTube. A v prípade, že chceš získať moje Hero Hero úplne zdarma, tak ma odchod teraz. Daj si to do svojej story, označ story na Instagrame, označ ma tam najka.hali, ja si to prezdielam a získaš vstup totálne free. Ďakujeme! Pozdravte sa aj vy! Ahojte, ďakujeme! Ahojte, čau!